Podľa poučky je rodina malá sociálna skupina, ktorej súčasťou sa stáva človek hneď po narodení. Každý v nej zastáva určitú funkciu, no spoločne všetci v nej vytvárajú prostredie, ktoré nás ovplyvňuje. Pre ľudí však pojem rodina nie je poučkou. Znamená to najdôležitejšie, čo dostaneme. Tu nájdeme zázemie, pochopenie, poučenie, radosť aj lásku. 15. máj je pripomienkou na Deň rodiny. V Smižanoch ju oslavujú veľkolepo. Preto, aby sme spojili všetky tri generácie, čiže deti, rodičov, aj starých rodičov. Ja by som chcela poďakovať človeku, ktorý je vedľa mňa. Je to riaditeľ obecného kultúrneho centra Ivan Hudák. A už 3. rok v podstate pripravujeme spoločne, ale hlavne jeho zásluhou je všetko to, na čo ste sa pýtali. Je tu zábava pre najmenších, potom pre dospelých. Tak je to super. Sme spokojní. Výborne, je tu dobrá atmosféra, dobrí ľudia, takže bavíme sa. Ratole sme si priniesli, takže konečne môžeme ako rodina si užiť takýto event. S dcerou a s bratom. No a ešte s babkou a s sesternicami. Dá sa povedať, že celá rodina. No v podstate, hej. Ty si aj niečo našiel na zábavu? Hej, tam ten hrad. Tam si sa bol vyskákať? Hej, som celý spotený. Dvojdňovku oddychu aj zábavy spestrilo dobré jedlo, atrakcie pre deti, hry, súťaže, ale tiež bohatý kultúrny program, kde nechýbali No Name, Sám sebou, Beata Dubasová, Sima a ďalší. Mamka čaká na Beatu Dubasovú. Beata Dubasová, na nej som vyrastal, takže hádam áno, ale musíme sa vždy len podľa babetka zariadiť. Asi ten Basavel, lebo jak som ich pozeral, tak oni celkom dobre hrali, by som povedal. Takže si počkáte až do večera? Áno. Najmenších prišiel zabaviť kúzelník a svojim predstavením urobili deťom dobrú náladu hitmakery Paci Pac. Dieťa máme veľmi maličké a uvidíme, ako bude na Paci Pac reagovať, takže to sa necháme prekvapiť, kvôli tomu sme to prišli v podstate. Aj vy ako rodičia budete reagovať na Paci Pac? No, neviem, lebo ja to mám tak, že keď sa mi nejaká pesnička zarie do hlavy, tak potom si ju spievam ešte týždeň, takže... Keďže sú majstrovstvá sveta v hokeji, tak obec vyšla v ústrety aj mužom a vytvorila im kútik radosti. Obrazovka pripravená na to, že by chlapi nám neodišli z ihriska z dňa rodiny, ale aby ostali tiež a popozerali spolu, sme všetci aj fandili spolu. Oslava sa nikdy neposkladá zo dňa na deň dupľom, ak ide o tak veľkolepú párty so všetkým, čo k tomu patrí. Pre tých, čo sa na to podujali, to bola intenzívna práca, no zároveň aj veľká radosť, lebo vedeli, že výsledok bude stáť za to. Je to ročná príprava, ročná práca, takže vlastne od skončenia minulého ročníka sme začali chystať tento ročník 23. a už chystáme a pripravujeme ten 4. ročník na budúci rok. Takže je to náročná práca. Drobnosti, maličkosti v spoločnosti ostatných ľudí, ktorí prídu, susedia, kamaráti, známi, sa vytvorí naozaj taká dobrá atmosféra. Rodina je spojenie starých rodičov a detí. No ak je ich pokope veľké množstvo, spoločne vytvoria tzv. Obecnú rodinu. Celkovo obyvatelia, vedenie obce, ste dobrá rodina? Vždy je čo zlepšovať. Ak by som povedala, že sme super rodina, tak by som klamala. Ale práve preto tieto aktivity robíme. Začíname zabíjačkou vo februári, potom je tento deň rodiny. Následne máme folklórne slavnosti s pivkofestom a potom uzatvárame ten rok dňami obce. Tak vlastne toto všetko, tieto podujatia, plus samozrejme ďalšie iné počas roka, ale najmä tie sú kvôli tomu, aby sme stmeľovali, aby sme tie vzťahy robili lepšími. No. A vždy je čo zlepšovať a to sa budeme usilovať aj naďalej. Horšie je byť osamelý ako sám.